Epizóda plná vody. Som veľmi, veľmi, veľmi rada, že ste prišli. Ďakujeme a za že ste sa dali na to, že nám z tejto záhrady spravíte niečo krásne, neuveriteľné. A letnej atmosféry. Rybička, lavička, kávička, žiadna chybička. No. Toto je poét. Tak mi to nejak vyšlo. No. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.